Pred niekoľkými desiatkami rokov mal takmer každý mesiac v roku nejaký prívlastok. Väčšina z nich je dávno zabudnutá, ale marec ako mesiac knihy pretrval až dodnes. Práve v marci sú vo všetkých knižniciach najlepšie podujatia a akciové ponuky. Prilákať nových čitateľov sa v tomto čase snaží aj knižnica v našej obci. Pre svojich čitateľov pripravila napríklad týždeň bezplatných zápisov do knižnice na 1 rok alebo privítala deti z materskej aj základnej školy. Mnohé z nich boli v knižnici po prvý raz a z množstva zaujímavých kníh sa mimoriadne tešili. Okamžite sa zahlbili do prezerania rozprávkových kníh, ale aj detských encyklopédií. Najviac sa mi všelijaké koníkovi páčia, aj tiež také encyklopédie. Najradšej čítam o mačičke. Čítať ešte moc neviem, ale mám rada, čítam, také skúšam zvieratkové knižky. Mám najradšej Bibliu. Ja už viem čítať a najradšej čítam o Krtkovi. Malí prváci boli napriek tomu, že ešte nepoznajú všetky písmenka abecedy, knihami uchvátení a väčšina z nich sa do knižnice hneď aj zapísala. Knihy, ktoré im učarovali, si so sebou odnášali domov. Už vieme skoro všetky písmenka, tak čítajú o 106 a zatiaľ sú takí nadšení. Dúfam, že im to vydrží čo najdlhšie a budú deti viac pozerať aj do knižiek namiesto tabletov, alebo to aspoň tak prestriedajú. Deťom sa páčili hlavne rozprávkové knihy menším. Väčším deťom sa páčili hlavne záhady od spisovateľa Tomáša Brezinu, takisto encyklopédie. Počas celého marca je knižnica k dispozícii najmä zvedavým malým čitateľom, ktorí prídu spolu so svojimi pani učiteľkami. Dvere sú samozrejme otvorené aj pre všetkých ostatných čitateľov alebo záujemcov o členstvo v knižnici.